No prepáčte, ale toto je absolútne nechápem. Celý svet zošalel, alebo ja som zaostalý. Hrdzavá voda steká po krásnom pohľadovom vibrovanom betóne. Komu sa toto páči? Mne sa to neskutočne hnusí, a keď niekto povie, že no ale to netreba nikdy v živote natierať. No tak radšej by som to natrel, jak toto mať doma. Teraz musím zopakovať, nemám nič proti tej architektúre, dokonca sa mi páči, aby som pridal, je to fakt pekné. Ale prečo to posrať s takýmto hnusným, hrdzavým hovnom, čo bude vyzerať navždy ako tisícročné. Strašné. To prevedenie na mňa pôsobí ako stará komunistická maštal. Tu na vzdialky vidíme ten záklop, len takéto priznané bodovanie. No neskutočne pekné. Ak toto chcel architekt dosiahnuť, teda ja neviem, kto to má na starosti, ale asi projektant to musel schváliť. A nejaký debil si to musel objednať a my debili to zafinancovať. No čo poviete? Pekná stavba a takto dokefovaná. Kto vie, čo na to povedia o 10, o 20 rokov naši potomkovia. Mávnu rukou nad nami a povedal, že sme boli jebnutí. A ešte vám ukážem náhodou, kebyže niekto tvrdí, keď sa o to oprete rukami, že to nešpiní, no tak takto to nešpiní. O to, keď sa oprete, tak už máte šaty zasrané. Samozrejme, že takéto hrdzavé, nechutné plochy priťahujú aj vandalov, sprayerov, potom to vyzerá takto všelijako. Vždy, keď idem robiť nejakú konštrukciu zo železa, tu nám mám bránu rozrobenú, tak masný materiál po nákupe umiem acetónom a ja len takto na daždi zahrdzavieť, aby to chytilo takúto líšku. Potom po mesiaci len prebehnem rúnom a dám syntetický základ a máte na desiatky rokov pokoj. No a ja tu natáčam videá v daždi, už som načisto šibnutý. Niekde našli staré zhrdzavené náradie, zabudnuté vonku, tak len šmariť do vody, ako zahrdzavelo, tak i odhrdzavie. Za 10 dní len trošku rozhýbem, prevolejujem. Tak tu máme ďalšiu štáciu tejto estetickej katastrofy. Je to nádhera, ako vidíte, tu ako steká kondenzová voda. Tu na tej hrane ako stojí, to keď na vás nakvapká, tak to budete strašne radi. To by ste sa poďakovali tomu projektantovi. A vlastne to by ma strašne zaujímalo, či aj on má na dvore takéto niečo. Aj tí, čo toto schválili, toto predražené hovno. Geniálne. Hrdzavé jak hnoj. Oprieť sa o to nemôžete. Lebo sa zamažete. A potom tomuto škaredému betónu je síce jedno, že či po ňom steká hrdza, ale keď tu máte nejaký mramor, tak ďakujem pekne. Tak teraz si predstavte, technologicky, toto bola, celá konštrukcia bola hotová vlastne z joklovín a na jokel je nalepený z dvoch strán, je nalepený vinkel. Krátka, hotový materiál, ako musím uznať, že aspoň vyzerá to tak, že vo vnútri je nehrdzavejúca oceľ, nejaká antikóra. Aspoň tu na kúsok mi presvítalo, lebo keď je tam železo, tak to je už úplná katastrofa. No skrátka, komu sa toto páči? Teraz nie, že by som nedoporučoval túto cyklotrasu. Tu je vodná nádrž Golianovo. Ale zas len viem, že toľko isto ľudí je, komu sa to ľúbi.